Odoberajte kanál Politika v Kocke a už nikdy neprijdete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Koniec ruskému plynu cez Ukrajinu. Saková odhaľuje plán B. Napriek nedávnym vyhláseniam ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského o neobnovení zmluvy s ruským Gazpromom, Slovensko by malo mať naďalej zabezpečené dodávky zemného plynu cez ukrajinské územie. Ministerka hospodárstva Denisa Saková, hlas SD, po stredajšom rokovaní vlády naznačila, že by mohlo ísť o azerbajdžanský plyn. Ukrajina má záujem, aby tranzit, čo sa týka plynu, naďalej plynul, aby využívali svoje tranzitné rúry zároveň aj so zásobníkmi, aby sa stali tzv. Eastern Energy Hub, uviedla Saková. Dodala, že slovenská strana predpokladá pokračovanie dodávok plynu cez Ukrajinu, uvádza portál o peniazoch.sk. Samozrejme, dúfame, že to bude azerbajdžanský plyn, upresnila ministerka. Táto informácia prichádza len deň po vyhlásení prezidenta Zelenského, ktorý kategoricky odmietol predlženie dohody s Gazpromom o tranzite ruského plynu po jej vypršaní koncom tohto roka. Dohoda s Ruskom sa nepredlží, bodka, koniec, povedal Zelenský na tlačovej konferencii. Hľadanie alternatívnych riešení Podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Žiga, Hlas SD sa ešte v útorok stretol s generálnym riaditeľom ukrajinskej spoločnosti Naftoga s Oleksijom Černišovom. Obaja sa zhodli na potrebe hľadať obojstranne ekonomicky a politicky priateľné riešenia dodávok plynu cez Ukrajinu, ktoré podporia aj ďalšie krajiny Európskej únie, informuje portál o peniazoch.sk. Pre Slovensko ale aj ďalšie susedné krajiny je dôležité zachovať plynulé zásobovanie zemným plynom a ropou, s čím súvisí tranzit ruského plynu aj po roku 2024, zdôraznil Žiga. Dodal, že Slovensko privíta každú možnosť, ktorá zabezpečí dostatok zemného plynu v priateľnej cene pre priemysel a domácnosti. Otvorená budúcnosť tranzitu Hoci Ukrajina odmieta predlžiť zmluvu s Gazpromom, Zelenský naznačil možnosť ďalšieho tranzitu plynu od iných spoločností. Pokiaľ ide o tranzit plynu od iných spoločností, ak bude pretrvávať záujem zo strany niektorých našich európskych kolegov, budeme ich žiadosti posudzovať spolu s Európskou úniou, uviedol ukrajinský prezident. Azerbajdžanský plyn by tak mohol byť jednou z možností, ako nahradiť výpadok ruských dodávok. Zostáva však otázne, či a za akých podmienok bude Ukrajina ochotná pokračovať v tranzite plynu po vypršaní súčasnej zmluvy s Gazpromom.